Takže čus? Alebo zase ideme zo školy. Aj s Kikom, že Kiko? Áno. Jednotku z Anglii. Alebo Kikovi asi pôjdu. Je jednotky za jeden deň. Au, je. A dobre, čaute. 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 Akurát ideme zo školy. Monika sa posrala. Ale má to jednotka, pán. A bolí ma ruka je kokot. A od piče. Takto to chodí. Takto to chodí. Ideme do piči. Si nechám z nich vyrastú asi tak trochu. A budú mi úplne lietať tak. Že, lebo počkej, kde je Tomanová? Á, Paťo! Hej, poď za ním. Poď. Paťo, pozdrav do videa! Paťo, pozdrav do videa! Kiko, počkaj. Tu bude ocha roztrasený. Do piči. Mokošová ide sama. Kde je? Sama ide. Poďme na ňu točiť. Nie, počkaj pri osmine. Hej, Kiko, počkaj. A tancuj. A tancuj. Tancuj, ťa kopnem. Hej, poďme si sadnúť. Ty krásu. Čo tam je? Tut. To musíte vidieť. Lara plus Braňo, B a L. Davi. Aha, počkáme Tománovú. Aj tu je. Kde? Komasta Kurt. Kuttasta kurta. A tu sú cigarety. Chcete zapáliť? Veľmi zadarmo. Ježiš, prečo dostal Matej trojku? On Prečo? zobral kameň a on čo robil? Ja neviem, hodil kameň do skla? Že má aj Rasťo. Poznámku. To sú som vždy. Aha, polystyren, chce polystyren. Rado si... Ľudia, ty som... Fú, niekto do toho zakusol. Boje. Aha, niekto do toho zakusol. Aha. Počkaj, ide sem Tománová? A ideme sa kúknúť. Počkaj. Hej, Rado, si tu? Fú, a to je jaký bordel, poď sa kúknúť. Kiko, poď sa kúknúť. Ježiš, dostaneme poznámky za to. Nedostaneme však iba. Čo? Prečo? To sú samé one. Hej, deti! Kiko, posratý Kiko. Aha, čo tam je? Dostaneme poznámky. Počkaj, kde si? Počkaj, aj Tománová. Potom... Tam sa niečo hýblo. Nie, poďme za Tománovú, potom ju natočíme. Poďme za Tománovú. Sa niečo hýblo. Kde si? Hej, Zidane, poď sem, čo tam? Šípková ruženka, to je Sašo. A tak si vyprdel svoju manku. Spí potom na hodina. A ide Tománová.
Hej, Tomanova, hej, ide. A bude to aj bolo dobre, ale... Takže to... My sa tak nudíme. La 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 la. Fuj, radosť sa nehamiš. Počkaj, natočíme Tomanu. Za roh niekde. A čože Mokošovej to vadí, že ju natáčame, alebo ona sama natáča. Že? Ona sama natáča. Ona sama natáča. Čo? Máme robiť. Poď sem, psíček. A psíček. Čau. Kam ideš? Kristián, poď sem. Dobrý, pane. A koľko má to video? 17. Ty kokos. Anika Terry na Cersei. A dej to, Anova. A dej lurvy. A počkaj, zase pôjde Tomanova. Vy môžete ujsť. Ide Tomanova. Ide. A kde je Piči? Nie, Tomanova nie je Mokušová. Jaj. Tyjo. Ide? Ej, kurva. Donesem to na biológiu. Počkaj, lebo takto môžeme kamerovať za stromom. Taký nenápadní sme. Môžem kamerovať. Počkaj. To tam... Čo sme mohli doniesť na biológiu? Čo? Môžeme niečo doniesť na biológiu, dostaneme to jednotky. Čo? Jednotku dostaneme. Kde sú? Alebo to ono, môžem povedať tadeto. Lebo tadeto nachodíš vždy tam babke, jak to tam chodí, shake. Shake. Shake down. Kde sú? A zem pôjdem, zhrneme na nich, poďme. Ideme domov. Víte. Alebo... Oni musia ísť... Tuto, keď Mokušova býva v tomto baráku. Tuto. Jasné, hej, Tomanova, hej sa rozprávali. Hej, Tomanova, natočiť ťa. Tomanova! Je tuto poďme za roh? Alebo toto je tvoj nepriateľ. Dokop ho, ticho. Niečo? Tohoto ne... Tak dokop ho ešte. Idú. Hej, idú, natočí. Vidíš? Vidíš, pozad kriko a zdráme. Kde sú? Kde sú? Hej tam, jak sme my išli. Vidíš? A hej. Ju. Pomi. A čo sa stalo? Elsa. Nie, neviem. Ja, oni sa tam rozprávali. Zdrháme. Nebudeme zdrhať, aký na ukarvání. Šeky dá. Tam pôjde.
Basanak, keď sa nás laknú. Akože ja pôjdem a ty, že si išiel preč. Kam ideš? Hej. Šejč. Evo. Vy? Nic stále nejdu. Tak to nad. Hej. Report. Ja, babuška. Nadačil? Hej. Nevíš? Sú vo videu. A zostrihni to. Sa nedá. To bolo dobré. A museli si, že sme išli domov. Všetko boha. Však oni sa tam rozprávali. Hneď ak dojdeš domov, hneď to zverejníš. Jak čo iné. Shake it down. Shake it down. Som hotový dneska. Som sa celý deň snažil To je učiť. studený. Shake. Dobre. Kolobežka. Kolobežky. Čau. Dobrý. Čau. Že akurát idem domov. Akurát idem domov, Roman. Ty sám. Ona uníha. A obudí nemám. Takže dajte like na toto video a sa mi dáte odber. Ak sa vám video nepáčilo, tak si nase čus.